OK ľudia, v dnešnom videu to bude crazy video, tak môžete vedieť z názvu videa. A už ste si všimli niečo crazy? Áno, všimli podľa mňa, a keď nie, tak ste slepí. Ako bez urážky, hej, ale sorry no. Máme Stumble Guys po čínsky a budeme hrať s čínskou verziou Stumble Guys. Hej, a teraz som zistil, že Stumble Guys akože kopíruje jak sa to volá, Fall Guys, čo je na počítači, a Stumble Guys je akože na mobile, môže sa to dať aj na počítač, ale Fall Guys nie je na mobile, takže podľa mňa to nie je kopírovanie, to je taká náhrada, hej. A Fall Guys, neviem, či urobilo z kúpely, alebo z kopely, urobilo Stumble Guys, ale ty jedno, ja sa dopadne starám, ideme hrať. OK. No, tak toto. To som dlho nezažil, že so mnou nehrali boti. Som veľmi dlho nezažil, že so mnou nehrali boti. Ale to možno sú boti, alebo nie sú. Niekto je bot, niekto nie. Tento není bot, lebo on je s krátkou, ale to s krátkou ti ja som tam išiel ešte, lebo toto video točím na tretíkrát, lebo predtým som išiel za tú skratku, prehral som a som nejak sa video, potom bola reklama, takže nechcel som žiadnu akože reklamu, že na video to, nechcel som na tom žiadnu reklamu, takže dotočím po tretíkrát a už som teraz to vyjde. No super. OK, musí Stumble prehrala. OK. Otočte si obrazovku, vážení. A máte tu tvrdé, ja som teraz otočil obrazovku. A tí, ktorí ste na počítači alebo na notebooku, na to notebook sa dá otočiť, ale tí, ktorí ste na počítači, u kompu, takže ty neviem. Otočte si hlavu, vylete do vesmíru, takže je jedno. OK, toto by nemalo, OK. Tam stalo jak, už tam nestane jak. Toto nevyhrajem, bude to nevidea. Takže toto video sa Stumble Guys, neprehrávam. Ale toto sa teda dalo a bola sa to crazy, pretože máme čínštinu. Ale čínština zase nevazrám veľmi na písmenka, hej. A môže to byť smiešný, keď tam bolo napríklad minúci, na budúce, a tam to bolo minulo, tam bolo tvrdé, som chcel povedať. Takto som zaujímavá písmenka, v čínštine, že zase myšiť čínštinu, neviem, že sa nám to niekdy. OK, nemá šancu bot, určite si bot, keď si taký hlupý. Ako bot je robot, že za tých hráčov hre akože robot, chápete? OK, ja som ten modrý ninja, ale zase máme vážený tvrdý, samozrejme. A snehuliaka, teda osmičku. OK, to je už na prvého, čož... Nie, na prvého som väčšinou vyhral, ale nie s takými hrami. Ja väčšinou rád hrajem na prvého, ale pínem po toto... Universal, jak sa to volá, Space Dash, neviem. Proste nejaké také aj Honey Drop, alebo teda už som sa stanul Space Drop, alebo Honey Drop, potom bolo to medové pláste. Ja rád hrajem toto, alebo toto, kde proste musí zomrieť 7 hráčov, nie že vyhrať jeden hráč, lebo potom keď už vyhraje jeden hráč, tak skôr by to mohlo byť, že som vôbec dokým vlastne oh, yes. Mne to už bude stieli, takže vadilo. Myslím, že už to bude stieli. Buď první, buď druhý, ale už je na super. OK, koniec videa. A toto video bolo trošku kratšie, pretože